Gazdovanie na Hriňovských Lazoch je obľúbené podujatie, ktoré každým rokom priláka viac a viac návštevníkov. Tohto roku sa ulicami mesta prešlo viac ako 6 tisíc ľudí. Takže momentálne prebieha 8. ročník podujatia Gazdovanie na Hriňovských Lazoch. Pričom témou tohto ročníka je ľudové rezbárstvo a staviteľstvo. No a popri tom samozrejme už tradične prebiehajú gazdovské dvory, ukážka poľnohospodárskych prác a rôznych tradičných remesiel. Podujatie prezentuje, ako sa voľakedy žilo na Lazoch v Podpoľaní. Návštevníci sa mohli preniesť v čase a pozrieť si, ako sa vyrábali váľky, drevené šindle či ako sa robili hlinené omietky. Ľudí zaujímalo aj tradičné poľnohospodárstvo. Starí rodičia spomínali na časy strávené na poli a ukazovali vnukom, ako ťažko sa kedysi pracovalo. O zábavu sa okrem iných postaral aj folklórny súbor Mikovian z Mikovíc pri Uherskom Hradišti. Přijeli sme sem reprezentovať vlastne naši obec a vlastne tak náš folklór, tradice. Vlastne tančíme tady už od rána a prodávame tady slivovici, víno a koláčky a rôzne domáci výrobky a tak tradiční veci. Dobré jedlo ponúkali aj dôchodcovia z Hriňovej. V dvore u babičky už druhý rok dôchodcovia z Hriňovej sa dohodli s mestom, že teda budú predvázať svoje výrobky, tradičné koláče, ktoré sa na Hriňovej piekli. A k tomu máme výbornú kapusnicu. Ponúkame okrem koláčov langoše. Z prievodných podujatí bolo požehnanie. Jedným z najzaujímavejších bolo azda osadenie pamätnej lavičky profesorovi Štefanovi Nosáľovi na Raticovom vrchu. Vo večerných hodinách pokračovala zábava v rekreačnom stredisku Košútka.